vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, sledujete 24 podcast o počasí a klíme. Moje meno je Miriam Jarošová a mojou dnešnou hostkou je pani Lucia Kaplan-Pastirikova, meteorologička a stále ešte študentka 3. stupňa vysokoškolského štúdia v zameraní na klimatológiu. Ahoj. Ahoj. Rozprávať sa budem o klimatickej zmene a o tom, aké dôležité sú výskumy aj v iných častiach sveta. Často vzdialených od Strednej Európy, ale tieto výskumy prinášajú veľmi dôležité informácie z klimatickej zmeny a o tom, ako klimatická zmena postupuje. Lucia, ty si zároveň študentkou Masarykovej univerzity. A Masaryková univerzita má jedno zaujímavé Pole výskumu a jeden zaujímavý merací bod naozaj veľmi ďaleko od Strednej Európy. Kde to je? Áno, je to tak. Je to v Antarktide, teda v blízkosti Antarktického polostrova. A ako ste teda spomenula, tak je vlastne toho, ta, taká zaujímavosť, že Masaryková univerzita je jediná univerzita na svete, ktorá vlastní práve na Antarktide vedeckú stanicu. Keďže tie ostatné, ktoré sa tam nachádzajú, ich tam okolo 70, tak eh, z iných štátov buď to vlastnia nejaké vedecké alebo aj štátne inštitúcie väčšinou. Na čo sa zameriava výskum Masarykovej univerzity na Antarktide? Tak ja by som možnosť tak povedala, že hlavne na taký dlhodobý a komplexný výskum, ale spočíva to v tom, že to zahrňuje množstvo rôznych vedných disciplín, čiže napríklad nejaké geografické, ako už to bola spomenutá aj meteorológia, klimatológia, ktorá je dôležitá, takisto nejaké hydrologické zmeny v režime. Ďalej študujú sa tam ľadovce napríklad, ako ubúdajú, alebo aké zmeny sa vlastne na ľadovcoch vyskytujú. No a potom vlastne aj ten výskum začal napríklad aj geológiou alebo mapovaním vôbec toho ostrova, pretože vlastne na ostrove Jamesa Rosa, kde je vlastne táto stanica, tak je to jediná stanica, ktorá na tom ostrove je. A je to vlastne v najväčšej odladnenej časti v rámci celého toho antarktického polostrova, čiže tým sa tam môže robiť taký aj zaujímavejší výskum. No a ešte by som doplnila, že Uh, robí sa tam aj biologický výskum, ktorý je taktiež veľmi zaujímavý a dôležitý, pretože už aj na, naši českí uh, vedci tam uh, niekoľko nových druhov aj objavili, čo sa týka hlavne bak baktérií, takže takých skôr ako mikroorganizmov. Ale študuje sa tam tiež fauna, uh, flóra no a takisto ešte v posledných tých rokoch sa začalo študovať viac aj vplyv toho prostredia vôbec na človeka, napríklad vplyv stresu a podobne. Uh -huh. uh, ako stará je táto stanica? Až tak stará nie je. Uh, ale začal sa ten český výskum v roku 2004, kedy sa začala budovať tá stanica, čiže za chvíľku to bude vlastne 20 100. rokov. Ale také slávnostné otvorenie bolo až v roku 2007, pretože vlastne počas antarktického leta, teda tých letných sezón, kedy sa tam teda sezóne chodí väčšinou plus minus na tie dva mesiace v roku, tak to trvalo približne tie 2-3 roky, kedy sa to vlastne tak postupne dobudovalo. Keď hovoríš o antarktickom lete, to je z nášho pohľadu vlastne naša zima. Áno. Väčšinou sa tam chodí buď na prelome december, január u nás a buď sa príde niekedy ako kedy niekedy konec februára alebo v marci sa stade odchádza. Mm -hmm. Takže e, vlastne našu zimu prežiješ ešte vo väčšej zime? No, možno by to bolo porovnateľné, čo sa týka tých teplot, keďže tam chodíme v čase toho antarktického leta a ako som už asi spomenula, tak je to v okravi časti Antarktidy, tak tie teploty sa tam pohybuje okolo nuly Takže napríklad v rámci toho leta taký väčší interval, keby som mohla uviesť, tak je od tých minus 15, minus 10 až do plus 10 a bohužiaľ až do plus aj 15 stupňov celého To zjastým, hovoríš o maximálnej širko. teplote? Uh, áno, o Pre, maximál v rámci toho leta. Áno. No. Ja teda som mala pocit, že na Antarktide, že tam je stále sneh a stále je tam pod nulou, tak si ma trošku, trošku dostala do, do, iného obrazu. Ty si tam prežila viac ako dva mesiace. Bolo to 62 dní, keď sme to počítali. Keď to takže. počítala. Hej. Čomu si sa tam venovala ty? Tak, ja som sa tam venovala hlavne téme, ktorá súvisí práve s mojou dezertáčnou prácou v rámci doktorandského štúdia. A vlastne názov tej témy je rekonštrukcia teploty permafrostu práve v tejto oblasti. No a tým pádom sa zameriam hlavne na zmeny, dá sa povedať, že v pôde, teda toho permafrostu. Áno, čo je teda... to je tá väčšine zamrznutá pôda. Áno, áno. A vlastne taktiež, keďže to je v tej okrajovej časti, ako sme už spomínali, že sa tam aj tie plusové hodnoty teplot, tak tá vrchná časť tej pôdy sezóne práve v čase toho leta rozmrzá. Takže práve sa snažíme študovať zmeny aj v tej povrchovej vrstve, to je tzv. aktívna vrstva, či už zmeny teploty alebo nejakých fyzikálnych vlastností pôdy vlhkosti. No a potom je dôležité aj tie výsledky dávať do súvisu s inými faktormi toho prostredia. Napríklad vplyv aj tej snehovej pokrývky, ktorá tam je dosť variabilná v čase toho leta, alebo vplyv prítomnosť, prípadne aj druhy nejakej ako vegetácie, tej nižšej, ktorá sa tam vlastne nachádza a množstvo ďalších faktorov. Do akej hrúbky asi rozmrza tá pôda? No väčšinou, keď by som to povedala z takého dlhodobejšieho hľadiska, odkedy tam máme tie merania, tak je to asi od tých možno 30 cm do 1,2 metra možno ako 120 cm, až Fakt? tak okolo metra to môže byť, ale nie je to tak každú sezónu a aj lokalitami sa to vlastne mení. Takže toto som povedala taký širší tak interval, hej, širší mm. interval. Od 30 cm do viac ako metra, hej. Uh, hovorila si, že ta stanica tam je od roku 2004, ale teda v plnej funkčnosti tak 2006, 2007, to už je dosť veľa pozorovaní na to, aby sa, aby sa to dalo nejako porovnať. Pozoruje sa, ja neviem, nejaký vzostup, taký nejaký signifikantný vzostup teda tej, tej hĺbky, v ktorej to rozmrzá, respektíve inak sa opýtam, či tá hĺbka, v ktorej to rozmrzá, je stále, stále hrubšia a hrubšia alebo či to záleží od nejakého sezónneho vplyvu. No tak to by som asi tak všeobecne povedala, že závisí to asi od toho sezónneho vplyvu, pretože aj čo máme tie merania, či už teploty pôdy alebo vzduchu, tak sú tam rôzne také trendy, ale krátkodobé oteplovania a ochladzovania, ale väčšinou vyhráva v tom celom výsledku ako to oteplovanie, pretože aj z nejakých iných dát, z iných staníc, ktoré sú aj dlhšie, niekoľko desaťročí, tak vyplýva, že vlastne v rámci teda oblasti toho antarktického polostrova sa tam väčšinou striedajú napríklad 15-20 rokov oteplenie a potom okolo 10 rokov, dajme tomu aj nejaké ochladenie. Ale vo výsledku vlastne, keď to zoberme z toho celého hľadiska, tak je tam vlastne skôr oteplenie, ale práve čo je takým zaujímavým výsledkom, čo sa za tedy som aj ja analyzovala z tých dát, ktoré som mohla mať, tak v súvisí s tým permafrostom, tak vyplynulo, že v určitom období sa napríklad zvyšovala teplota vzduchu, ale permafrost až tak nie je, tá vrchná teda teplota Ta vrchná, toho permafrostu. Hej. Takže tam má trošku iný trend a to vlastne napríklad súvisí aj s tým, že práve treba študovať to trošku viac komplexne a nie len z hľadiska teda zmeny tej klímy, ako vplýva na tú pôdu, čo teda určite je dôležitý určite faktor. Dôležitý, ale zároveň sú tam práve aj tie ďalšie faktory a tam je dosť dôležitá je tá geológia, že je tam rôznorodá v rámci toho ostrova, keďže on je ako vulkanický z hľadiska nejakého pôvodu a vzniku. Takže sú tam rôzne horniny, takisto tam spojenie vlastne toho vulkanizmu s ľadovcami, čo napríklad dnes by som to asi prionovala k Islandu, takže niečo také podobné. No a takisto vlastne na to vplyvá, ako som už spomenula, aj tá snehová pokrývka, že je variabilná, tie zrážky, dajme tomu, a takisto aj vegetácia, množstvo ďalších iných faktorov. Aby sme si to vedeli trošku lepšie predstaviť. Vy máte nejakú plochu, ktorá, na ktorej teda je postavená táto, táto odborná stanica a ako ďaleko siahajú vlastne všetky tie uh, meracie body, všetky tie meracie čidlá, ktoré vlastne vy musíte v rámci pracovného dňa obísť a zozbierať dáta. Tak to hlavne závisí podľa počasia, kedy sa vydáme akože do terénu. No, No niekedy áno, lebo niektoré tie plochy alebo proste tie lokality, ktoré už sú napríklad tam už ten dlhodobejší výskum, že sú tam tie meteorologické stanice, ktoré sú tam teda celoročne a zaznamenávajú nejaké údaje, tak sú napríklad aj na tých ľadovcoch, ktoré, uh -huh. teda to som možno ešte nespomenula, že ten ostro je teda špecificky v tým, že tam je tá odladená plocha najväčšia, ale asi 70% aj takto ostrova tvoria ľadovce. Uh -huh. A tie ľadovce sú až ďalej od pobrežia, na pobreží alebo v blízkosti pobrežia je práve tá vedecká stanica vybudovaná. No a asi približne myslím, že 10 až 15 kilometrov sú také tie prvé plochy tých ľadovcov. No a potom vlastne, ale väčšinou, aby sa to uľahčila aj tá práca, aj hlavne z, teda z toho časového hľadiska, tak sa tam chodí kempovať. Že napríklad sa ide 10 kilometrov k jednému jazeru, vlastne jazeru Monolith, a väčšinou tam sa zakempuje a potom teda výhľadovo, keď vieme, že to počasie by mohlo byť priaznivé, tak niektorí sú tam účastníci, výskumníci, ja neviem, 3-4 dní, niekto, kto potrebuje najmä na tú prácu na tých, tých hľadovcov, tých glaciologovia, tak tie sú, tam, tie sú, tam, niekedy aj dlhšie, pokiaľ to počasie vidím, no, prípadne tam kem, je kempujú dlhšie, hej? Áno, niekedy už vyšlo, že aj 80 nocí dní, ale podľa počasia, väčši, ale keď niekedy sa to počasie zhorší, ako tak v podstate zrazu, alebo že to nie je až také úplne čakané, alebo aj z hľadiska Bezpečnosti pre istotu, tak sa sťahujeme ako keby to do stanice naspäť. Na ale potom niekedy sa už stalo napríklad v rámci tej expedície, kde som ja bola tej jednej, tak viem, že tak dvakrát sa tam chodilo kempovať, takže tiež to bolo nejak prerušené, alebo tej práce bolo dosť. Takže tých miest je ako viacero, niektoré sú v blízkosti stanice, napríklad pol kilometra, kilometr, ale niektoré sú ďalej. Alebo sú na, stolo, na Stolových horách, ktoré sú tam tiež typické pre ten ostro. alebo práve na tých ľadovcoch vo vnútrozemí ďalej, takže keď to je 10-15 km, nie je úplne ako možné za tých podmienok trošku extrémnejších, aby teda človek prišiel tam, tých 10-15 kilometrov spravil tam tú prácu, ktorá trvá aj hodiny a vrátil sa naspäť. Takže tie kempy sú v tomto tak, takou trošku výhodou alebo zľahšením. Odkiaľ čerpáte informácie o tom, aké bude počasie? Normálne tam máte prístup k, k internetovým dátam alebo ako to, ako to funguje? Prístup k internetovým datám úplne nemáme, pretože je to vlastne v oblasti, kde nemáme ani mobilný signál uh -huh. a nemáme tam teda ani internet. Uh, a čo sa týka teda tých dát alebo získavania informácií o počasí, tak to mali na starosti teda náš hlavný aj meteorológ, pán docent Láska. Uh, tak ten tam už bol niekoľkokrát, teraz nechcem povedať presne koľko, neviem to číslo, ale viac ako 10 krát tam bol. Uh -huh. Takže on má na starosti takéto tie veci ohľadne tohto a čo sa týka tých informácií o počasí, tak bývajú zasílané v rámci vlastne nejakého modelu, ktorom sa napríklad zvenuje môj spolužiak, ďalší doktorant, tak v rámci toho, že oni to vlastne spresňujú a nejakým spôsobom vlastne nám chodia nejaké obmedzené informácie, čo sa týka internetu. Pretože máme tam ako k dispozícii jeden počítač, na ktorom internet je, takže to aj my sme mohli byť v kontakte v nejakom nie úplne pravidelnom, áno. áno. Aj z rodinou alebo tak, ale využívali sme to napríklad 2-3 krát do týždňa a podobne, ale na vlastných telefónoch sme nemali signála, ani nič. No vráťme sa k tomu, čo si tam vlastne robila. Čo je tvojou základnou úlohou v rámci výskumu, ktorý spadá pod túto Masarykovú univerzitu? Tak, ako som už čiastočne spomenula, tak sa orientuje na ten permafrost a na tú aktívnu vrstvu, respektíve na tie zmeny. Ale to sa mi aj tak páčilo, alebo asi to tak by malo aj fungovať, že v rámci tých výskumných skupín sme si tak navzájom pomáhali. Takže ono to bola aj taká výhoda, že išli sme tam s tým, že každý máme nejaký cieľ, máme nejaké, dajme tomu harmonogram, alebo nejaké body, ktoré chceme splniť, ale teda v závislosti aj na tom počasí. No a potom, keď buď niekto nebude stíhať alebo aj tej práce viacej v rámci nejakého oboru, tak si navzájom sme si napríklad aj pomáhali a malo to vo výsledku takú výhodu, že človek potom dostal alebo načerpal aj viacej informácií z iných oblastí. Mala si takú komplexnejšiu informáciu z toho Áno, všetko. napríklad takýmto spôsobom som sa konkrétne ja dostala, čo ma napadá taký príklad uviesť, na Ladovce, keďže ja som úplne tam nešla s tým, že pôjdem na Ladovce, ale bolo tam potrebné väčšie množstvo ľudí, takže aj v tých okrajových častiach nejaké stiahovanie dát alebo nejaký taký základný výskum sme napríklad pomáhali aj my, čo sme tam boli skôr za výskum, ten geomorfologicky dá sa mm -hmm. povedať. Keď si ja teda predstavím, že permafrost, že sledujete nejakým spôsobom, ako sa menia vlastnosti permafrostu, tak ako prvé by ma napadla to teda do akej hĺbky sa to až roztopí v priebehu toho teplejšieho, toho teplejšieho obdobia v roku, ale čo iné okrem teploty a treba z tej hrúbky, ktorá je roztopená, čo ťa ešte zaujíma? V rámci teda toho výskumu. Áno, v rámci výskumu, alebo... hej. Tak napríklad, ako som tiež už asi spomenula, aj napríklad tie zrážky, ale tie sú dosť variabilné, čo sa týka vlastne toho, pretože... Ono je to vlastne v záveternej strane antarktického polostrova, takže väčšinou, alebo väčšina tých zrážok spadne práve na tom polostrove, ktorý je skôr tam je pokrytý tou snehovou pokrikou v súvisle mm -hmm. počas toho leta aj. Ale potom na ten ostrov sa dostane obmedzené množstvo tých zrážok. A čo je ešte problém, tak aj tie zrážky sa veľmi ťažko merajú, to množstvo, pretože keď sú tam aj nejaké v teréne klasické zrážkomery, tak ano. nejaké ako nádoby, kde Jasne. sa tam spadajú tie zrážky tak je tam veľmi silný vietor, takže často sú buď unášané alebo naopak nanášané e, e, nejaké množstvo navyše toho snehu, takže nie je to veľmi dobrý spôsob, ako, to, ano, ako <laughs> merania. Takže to je taká trošku z hľadiska toho technického problematická časť toho výskumu. Ale, Ale keby som mohla ešte ďalšie faktory spomenúť, e, tak napríklad čerpáme informácie od geológov, alebo rieši sa tam litológia, čiže vlastnosti nejakých hornín hori, práve, ne? štruktúry, textúry a podobne. A potom napríklad aj v rámci nejakej tej vegetácie. A v súvislosti s tými ladovcami, tak tam je napríklad aj dôležitým faktorom to, že keď tie ladovce sa napríklad viacej topia, tak vzniká buď viacej, alebo tie ľadovcové potôčiky, čiže tá roztopená voda no, z tých ľadovcov, ktorá vyteká, no a napríklad tá z hľadiska vlhkosti veľmi ovplyvňuje aj celá, tú aktívnu vrstvu, aj ten permafrost, takže sú tam naozaj veľa tých faktorov, alebo potom aj z hľadiska sklonu. Či napríklad máme nejakú meteorologickú stanicu, kde sú napríklad súčasťou toho aj senzory, ktoré zaznamenávajú práve tie vlastnosti pôdy, teplotu, vlhkosť, no a tiež je rozdiel práve v sklone. Niektoré vlastne tie staničky sú na nejakom väčšom sklone, mm. niektoré sú vlastne na rovnom skoro. Takže tam vidíme taktiež, že ten posun pôdy má trošku, napríklad tie ľadovcové potoky majú dosť dopad na takéto mm -hmm. veci. No určite tieto údaje, ktoré získavate a zapisujete, tak určite sa s nimi, nechcem povedať, že pochválite, ale šírite ich teda do sveta. Kto všetko od vás tieto údaje vlastne zbiera a vstupujú ako nejaké vstupné dáta do ďalších výskumov? Tak asi takým hlavným cieľom je to, že vlastne používame ich my, teda z toho vlastne vzniká nejaký ten dlhodobý výskum, nejaká, dá sa povedať, databáza rôznych údajov. No a my ich využívame konkrétne buď aj z hľadiska tej ďalšej prognozy toho výskumu na ďalšie projekty, alebo taktiež na rôzne vedecké články, publikácie. No a takisto tam funguje v rámci teda celej tej Antarktidy, to je tiež vlastne ako také príjemné, taká tá hlavná spolupráca, že tam nie nejaké konflikty, alebo nie je tam každý úplne za seba aj v rámci teda tých štátov alebo stanic, ale fungujú tam rôzne takéto spolupráce, vymienianie dát, alebo naopak aj ľudia sa spájajú do nejakých projektov, a tak, takže to má aj tak, takú výhodu za tú medzinárodnú, by som povedala. Hej, že tá medzinárodná výmena tam jednoducho je veľmi... veľmi Pečinou čulú. funguje, aj. Áno. Hey. No, keď sa hovorí o klimatickej zmene, tak sa hovorí o tom, že sa niektoré časti našej zeme oteplujú rýchlejšie ako tie iné. A medzi tie rýchlo sa oteplujúce patrí aj táto nehostinná časť sveta. Viem, že tá stanica teda je plne funkčná od nejakého 2005-2006, ale dá sa už na tom krátkom, poverne teda krátkom rade povedať, že naozaj sú tam tie zmeny e, klímy nejakým spôsobom signifikantné, alebo to je všetko iba v rámci, nechcem povedať, že náhody, ale v rámci bežného striedania sa ročných období. Tak šťastie asi funguje aj tá sezónnosť. Ale z hľadiska toho dlhodobejšieho vidieť asi najväčšie zmeny práve asi na tých ľadovcoch. Teda ja som tam bola jedenkrát, ale čo viem, buď mám nejaké informácie od kolegov, ktorí tam boli mnohokrát, alebo takisto som videla napríklad aj nejaké satelitné snímky napríklad z tých ľadovcov pred desiatich rokov v porovnaní teda s tou súčasnosťou, tak na všetkých týchto veciach je vidieť to, že tých ľadovcov naozaj ubúda práve v tej okrave časti Antarktidy, že je to problém. A ubúda to aj z toho hľadiska, že aj keď sa tam práve v sezóne striedajú tie doby ochlazovania a oteplovania, tak s tým, že sa oteplí, tak sa vlastne zniží buď povrch toho ľadovca. To znamená, že buď sa to mení plošne, Áno. z hľadiska rozlohy alebo aj objemu. Uh -huh. A potom problémom je to, že ako som teda tiež už spomenula čiastočne, tak je tam pomerne dosť sucho, dá sa povedať. Je tam málo zrážok, alebo sú aj dosť variabilné. A Práve ten nedostatok zrážok spôsobí, že aj keď je nejaký, nejaká sezóna toho ochladzovania, že je viacej rokov po sebe, ale nie je tam prísun vlastne nového toho snehu alebo tej ľadovcovej hmoty časom, tak aj tak vo výsledku tie ľadovce ubúdajú. Takže v podstate na tých ľadovcoch je asi tak najviac vidieť tie zmeny mhm. a takisto ešte tie ľadovce ako ubúdajú, tak sa tam dostávajú na povrch rôzne horniny, ktoré tiež vlastne sú súčasťou tých ľadovcov rôzne úlomky, no a to je ďalšia taká väzba súvisí s tým, že tá odrazivosť potom alebo pohľadcovaní slnečného žiarenia je väčšie. Mm -hmm. Čiže to ešte viac musuluje... Ešte vlastne viacej to vplýva na, na tú... Na tú plochu, Áno. že toto vlastne ako keby otepluje, dá sa povedať. Ako keď to iba je na ten bielý povrch, kde tá odrazivosť je o mnoho väčšia. No to sú teda nie veľmi radosné informácie, informácie, čo dávaš. A je to teda už aj v tých radoch e, meraní vidieť? Je to, je to viditeľné? Alebo stále je to iba na hranici také nejaké akože teórie, že pravdepodobne to bude tak a údaje treba zbuď to potvrdia, alebo naopak ešte treba niečo domerať, aby sa táto teória potvrdila. Ako to je? tak určite z hľadiska toho výskumu je dôležité, dvo, dôležitý ten dlhodobý pravidelný monitoring. Takže čím budeme mať viacej údajov a z viacerých rokov, tak tým dá sa povedať, že tie výsledky nejakým spôsobom sa budú aj ľahšie interpretovať, alebo to bude viac tak preukázateľné tie zmeny. Áno. Ale už si myslím, že aj z toho relatívne krátkodobého hľadiska tých necelých 20 rokov, ktorý sa tam robí ten monitoring, sa dá z toho nejakým spôsobom vyvodiť, že to oteplovanie je tam v podstate ako keby je do istej miery dosť výrazné. Výrazné, hej. Takže... Uh, okrem plochy ľadovcov a objemu teda tej hmoty ľadovcovej, na čom sa ešte podľa teba prejavujú zmeny v klíme na tejto časti sveta? Tak zvyšuje sa určite aj tá priemerná teplota vzduchu, tá tam inak je priemerná ročná teplota pre túto oblasť okolo minus 7 stupňov Celzia. Ale práve v čase toho leta sú niekedy aj tie extrémne teploty mm -hmm. vyššie okolo tých 10-15 stupňov. Takže to je pomerne dosť veľké číslo. Uh, a napríklad teraz, uh, myslím si, že... Neviem, či tam je úplne nejaký trend, to som si nie istá, ale aj keď som tam bola, tak ma napríklad prekvapilo, že po dobu tých dvoch mesiacov približne tam asi dva alebo krát pršalo. Aj keď ono to má no, súluvýs. Normálne ako, že tekuté zrážky, hej? Áno, áno, kvapalné. Takže má to súvis určite aj s tým, že boli vysoké relatívne teploty, ale aj tie zrážky tam neboli až tak časté. Takže väčšinou, mm -hmm. áno, snežilo, ale asi 2-3 krát, myslím, že raz to bolo v noci a dvakrát cez deň, tak ako niekoľko, buď mrholilo, alebo to bol aj fakt taký trvalejší dá, že niekoľko hodín to trvalo, takže to ma prekvapilo, aj keď som teda vedela, že to nie je úplne ako... Že to nie je niečo, že... Áno, Áno nejaká úplne ojedinelosť, ale zároveň to nie, nie je úplne bežné. Takže... Ale asi aj na tom vidieť, že tých zrážok pravdepodobne je aj viac tých kvapalných, čo sa týka... To má súvisť, teda s tým zvyšovaním teploty. Teploty v duchu. V duchu. No, myslím si, že väčšina z nás sa uh, takto ďaleko na, na tak dlhú dobu nedostane, ako si, ako si, bola ty. Čo iné by nás tam ešte mohlo prekvapiť v súvislosti s počasím? V súvislosti s počasím možno ešte oblačnosť, pretože si myslím, že tá Antarktida alebo také základné informácie o Antarktide hovoria vlastne to, že na Antarktidy je v podstate veľká prízemná, prízemná tlaková tla výš. Áno, áno. Takže je tam aj, aj, sucho, málo zrážok, málo oblačnosti, keď už tak skôr tá vysoká, ktorá je vlastne ako keby priepustná aj pre to slnečné žiarenie viacej. No a práve v tých okrajových častiach Antarktidy a aj tu ma prekvapilo, že je pomerne dosť veľké množstvo aj tej nízkej alebo strednej oblačnosti. Teda normálne oblačnosť typu stratus alebo nejaký altokumulus alebo nejaký altostratus, teda nízka a stredná? Áno, áno, bolo to tam ako keby viackrát práve, alebo tam boli také, také tie typické lentikuláry, napríklad po tom antarktickom polostrove vlastne ako natekal uh, vzduch. Uh, také tie stojaté mm -hmm. typ oblačnosti, čo takže vyzerá to vyzerá ako tam uso. bolo, Hej. Áno. Tak by <laughs> som to približila, áno. Takže čo sa týka tej oblačnosti, tiež som mala zopár o tom informácií, že vlastne je to už tak v tej okravej časti trošku na hrane vlastne tej tlakovej výše a dá sa povedať tej brazdy nízkeho no, tlaku tak, vzduchu, ktorá no. tam je vlastne potom už tej oceánskej časti Antarktidy ale tie oblačnosti tam naozaj niekedy bolo pomerne dosť. Takže to ma ako šťastie tiež prekvapilo. A, a potom, možno raz som tam videla, ešte to ma tiež prekvapilo, tak ako Mila, ale to je skôr taký optický tak som tam videla dúhu. Takže jedenkrát asi na pár, no nie, nebola to možno ani minúta dve, ale hey, hey. Tak Takže tiež, tiež dúhu. je to dôkaz toho, že nejaká tá vlhkosť vo vzduchu je, mhm. že sa tam to slnečné žiarenie vlastne láme a vytvára to dúhu. Áno. A potom nie úplne z počasí možno, alebo z časti to súvisí, tak vlastne, že sme tam boli v čase ako polárneho dňa, aj keď toto ešte nie je úplne vlastne za polárnym kruhom, tým južným, ale je to nejaká, myslím, že še, približne 64. vlastne rovnobežka južnej šírky, takže keď sme tam prišli napríklad na konci decembra, tak myslím si, že 22 hodín, dajme tomu, bolo fakt svetlo a potom také šero, že nebola tam vlastne úplne tma, a to následne napríklad ovplyvňovalo aj tú prácu, že keď aj bolo niekedy nepriazné počasie, tak koľkokrát sme išli do terénu naozaj aj v takých hodinách, čo tu by sme len tak bežne nešli. Alebo keď bolo naopak aj to priazné počasie a bolo dlho svetlo, tak v tom teréne, keď sa dalo, tak sa pracovalo tak sa naozaj pracovalo, dlho. Mm -hmm. Že 12-14 hodín, keď boli také dobré podmienky, že sme to vlastne ako využili. Alebo napríklad aj z tých kempov, jak sa chodí na Ladovce, tak tiež väčšinou ta práca trvá 10-14 hodín, keď sa dá. A... Teda my, my sme tu naučení na pravidelné striedanie sa noci a dňa. Ty si hovorila, že sa uh, sledujú aj nejaké stresové faktory, uh, ktoré tam sú. Môže byť aj toto dlhšie trvajúce svetlo, by som povedala, nad rámec chápané ako nejaký stresový faktor? Ja si myslím, že môže pre niektorých ľudí. Aj keď asi väčší stresový faktor by bola tá trvalejšia tá tma, zima. Jasne. Teda zima tma, tma. pardon. Tma. Ale ja si myslím, že keď berem osobne mňa, tak, tak ma to asi nejak neovplyvnilo negatívne. Ako čo sa týka spánku, tak mi to nevadilo a takisto bola tam možnosť si to nejak vlastne okno zastrieť alebo hej, tak, že hej. spraviť si aspoň také prítmie vytvoriť. Takže mňa osobne to nejak negatívne alebo stresovo neovplyvňovalo. Ale možno tam boli iné stresové faktory, pretože ako počas expedície, ktorej som tam bola ja, spred tých dvoch rokov dozadu, tak bola s nami aj antropologička, ktorá e, išla tam vlastne na to, že my sme tam všetci išli skúmať to prostredie, ale ona išla skúmať vlastne nás. Takže, uh -huh. ona Takže vlastne... ty si bola vlastne skúmaný objekt, hej? V podstate áno, všetci sa boli. Uh -huh. Takže... E... Ona vlastne skúmala to, ako rôzne faktory, alebo čo na nás vplýva aj pozitívne, ale aj negatívne. Takže boli tam rôzne výsledky a keďže sme boli aj rôznorodá skupina, či už z hľadiska veku, alebo toho zamerania, výskumu a tak ďalej, tak, tak sú z toho celkom zaujímavé výsledky. Myslím si, že aj ako prvé publikácie, ale teda na to expert bola práve ako keby ona. No a takisto ešte v tých hlavne posledných rokoch, keďže s nami chodí vždy pravidelne, je to podmienka z hľadiska tej bezpečnosti a expedičný lekár, tak už aj tí lekári si robia nejaký taký väčší výskum, dajme tomu, v súvislosti s ich zameraním, práve ako keby na nás. Takže tiež môžu sledovať nejaké zmeny z hľadiska nejakej fyzické aktivity, mm -hmm. ako to vplýva napríklad v súvislosti s tým časom, s tou expedíciou, keďže u nás to bola celkom dlhá expedícia, alebo niekedy sa stalo, že tam boli len 30 dní na tom Áno. ostrove. U nás to bolo tých 62 dní. Sú. Takže dalo sa tam pozorovať, dali sa tam pozorovať rôzne zmeny aj na tých ľuďoch. Alebo ešte ma napadlo ako príklad uviesť, že čerpali sme vodu pitnú z ľadovcového teda potoka, alebo z vody, ktorá vyteka z ľadovca. A vlastne tá voda je tak čistá, že vlastne neobsahuje nejaké extra minerály alebo nejaké látky navyše. No. Takže napríklad to sa prejavilo taktiež u viacerých členov alebo skoro u všetkých časom o pár týždňov, keď sme tam boli že z hľadiska nejakého krčov alebo nejakých takýchto problémov pohybových, že sa to sim... ako keby prejavilo, ale do... snažili sme sa doplňovať doplňať. Je to to určite to je dôležité. Že, že či sa to doplňalo. Áno, áno, ale kto to buď ako nerobil nejak ako pravidelne alebo nejak tomu neveril, lebo ešte my sme boli taká expedícia, že nás bolo 16, mm -hmm. ale z toho myslím si, že 8 nás bolo, čo sme tam boli prvýkrát, takých mm -hmm. začiatočníkov. Takže sami sme boli takí, že sme čerpali tie informácie tak za pochodu. Aha. Takže tak. si sa vlastne za jazdy si sa učila, že čo, čo treba robiť, hej? V podstate no áno, mali sme aj nejaké školenie predtým, alebo čerpali sme informácie od iných kolegov, starších, skúsenejších, ale veľa vecí človek fakt zisti až tam, alebo je toľko tých informácií, že na niečo pozabudne. Uh -huh. A je to predsa len špecifické miesto aj z hľadiska, či už toho terénu, bezpečnosti a odrezanie od toho civilizácie, od toho takého bežného sveta a celkovo toho režimu toho dňa, keďže tam napríklad nebola ani ten internet a taký pravidelný kontakt, čo už je u nás bežné. Hej. Uh, taká ponorková choroba nebola? Uh, ja si myslím, že nebola, pretože, a to by som rada vyzdvihla, že sme boli podľa mňa, a hovoria to ostatní taktiež, veľmi dobrá skupina, že sme si sadli, s tým, že sme sa niektorí alebo mnohí z nás navzájom ešte predtým nespoznali, že niektorými ľuďmi som sa aj ja videla prvýkrát až na letisku mm -hmm. vo Viedni, odkiaľ sme leteli ďalej. Takže napriek tomu, aj napriek tým vekovým rozdielom a podobne, sme boli veľmi dobrá partia, že som bola hrozne rada, že som natrafila aj na takých dobrých ľudí a myslím si, že tam nebola nejaká ponorková choroba. A zase sú tam ako príležitosti, kedy človek chce ísť von, tak môže napríklad aj sám z hľadiska bezpečnosti, ale do toho jedného, dvoch kilometrov na dohľad od stanice. Mm -hmm. Ale dá sa, zase nie, nie je to až tak možné. Ale je pravda, že na tej stanici, keďže je relatívne malá a môže tam byť teda maximálne 20 ľudí, nás bolo 16, tak nejaké extra súkromie tam zase nie je. No. Pretože väčšinou aj tie izby sú po dvoch, po troch ľuďoch. Hej, hej. Takže... No ale, ale zvykli ste si, zvykli. keď sama hovoríš, že teda tam nebola ponorková choroba, tak pravdepodobne je, aj výsledky a, a výstupy z tejto expedície sa budú dať dohľadať v budúcnosti. Ty sama výsledky, ktoré si namerala a ktoré spracovávaš, budú tvoriť podklad pre nejakú takú komplexnejšiu správu o stave klímy na celej zemi? V podstate, pardon, dalo by sa to tak tvrdiť, že vlastne posúvame aj tie informácie ďalej nejakým väčším skupinám alebo vlastne v rámci tých dát, tých medzinárodných spoluprác. Ale keby mám zobrať to, čomu sa venujem ja, alebo aké dáta zbieram a čo je takým tým hlavným cieľom, tak napríklad budú tvoriť vlastne moju dizertačnú aj prácu. Že vlastne aj na základe toho som sa vlastne, to bola taká alebo hlavná prvotná myšlienka, alebo vôbec dôvod, prečo som sa aj do tej Antarktidy dostala že téma sa venuje vlastne nejakému výskumu v súvislosti práve s tou Antarktidou. Bolo to akože aj časti o, šťa o šťastí, ale pretože každý sa tam ako nedostane aj z hľadiska nejakých, ako bol v rámci študentov, ale teda za to vďačím aj svojmu školiteľovi, že mi dal tú možnosť sa tam dostať. A veľa vecí som sa tam ako naučila, takže, ale posúva sa to aj ďalej v rámci teda tých medzinárodných skupín, alebo väčších, komplexnejších, alebo štúdí, v rámci tých aj tých publikácií z hľadiska celého sveta. A alebo z hľadiska celej Antarktydy. Antarktidy. Tvoja hlavná nejaká hypotéza, ktorej sa venuješ, je zameraná na čo? Tak moja hlavná téma tej desertačnej práce je teda rekonstrukcia teploty permafrostu, čo znamená, že ja sa snažím, to už mám ako za sebou, takým hlavným cílom je ako keby zmonitorovať alebo aj interpretovať tie zmeny v rámci toho dlhodobejšieho hľadiska, ale tých dostupných dát od nás, mm -hmm. toho monitoringu, pravidelného, a potom ďalšími cieľmi je práve na tom nadviazať a zrekonštruovať tú teplotu na základe práve toho súčasného stavu aj do minulosti. Napríklad mm -hmm. niekoľko desaťročí dozadu, čo môžu napomôcť aj dáta napríklad z iných staníc z okolia, ktoré majú napríklad dlhšie tie časové rady. Takže v súvislosti s tým, keď sa to napríklad nejak skalibruje v rámci toho spoločného, spoločného. obdobia, tak dá sa to vlastne potom zrekonštruovať buď tá teplota alebo aj tá vlhkosť. Tej pôdy a nejaké ďalšie parametre. Takže aj tomu sa aktuálne venuje. A potom ešte takou myšlienkou je, ale to zatiaľ úplne nie je premyslené, že naopak spraviť aj takú prognózu vlastne do budúcna. Napríklad do konca 21. storočia, mm -hmm. že na základe potom toho súčasného stavu, toho minulého, z tej rekonštruovaných tých hodnot, vytvrdia takú prognózu, že ako by sa to asi mohlo vyvíjať do konca toho 21. storočia. No e, zatiaľ máš nejaké čiastkové výsledky a keď by si mohla povedať, sú tie čiastkové výsledky také, aké ste spolu so školiteľom očakávali, alebo vás tiež tie čiastkové výsledky nejakým spôsobom prekvapili. Či už milo, alebo nemilo. Mňa osobne napríklad prekvapili tie sezónne asi trendy, že sa dosť odlišujú. <coughs> Čiže z hľadiska nejakého krátkodobého <coughs> sú tam roky, kedy bolo fakt to ochladzovanie, oteplovanie a niekedy mám pocit, a neviem, či to majú aj ostatní výskumníci aj z iných oborov, ale že čím ďalej sa snažím získať viac tých informácií a nejakým spôsobom analyzovať, tak tým aj viac mám otázok a mám pocit, že veľa vecí ešte neviem, alebo že uh -huh. chýba, alebo že veľa vecí sa dá robiť nejaké ako keby navyše, alebo skúmať nejakú inú komplexnosť s nejakým iným faktorom a podobne. Takže je to také protichodné, že aj keď máme viac informácií, ale teda tom hovorím za seba, tak mám pocit, že stále sa dá ako keby viacej alebo že je dôležitý aj ten pravidelný dlhodobý monitoring a práve teda súvislosť aj s tými inými faktormi. Ja som si napríklad aj myslela, že keď tá teplota vzduchu bude stúpať v rámci nejakého obdobia, napríklad tých dvoch desaťročí, tak, tak naozaj veľmi podobný trend bude aj na tej pôde vidieť, mm -hmm. ale nie je to tak úplne. Takže aj tam sa vlastne ukázalo, že tie ďalšie faktory sú naozaj tie lokálne alebo regionálne, sú dosť dôležité. dôležité. Hej. Keď porovnávaš výsledky tohto tvojho výskumu s výsledkami nejakých kolegov, ktoré, ktorí robia niečo podobné, alebo povedala by som, že takmer identické. Ideš v trende s tými výstupmi, alebo sa nejakým spôsobom, nechcem povedať, že odlišuješ, alebo tie tvoje výsledky sú trošku iné a ukazujú treba aj vplyv iných, uh, iných faktorov na tvoj, tebou skúmanú tému. Tak napríklad, keď to zoberiem z, z, takého úhla pohľadu, že Česko alebo Slovensko, tak takéto téme sa venuje strašne málo ľudí. Áno na Slovensku, tá, tá. neviem, ale v Česku tiež ako pár ľudí, že aj v rámci tej Masarykovej univerzity, ako je môj školiteľ, ktorý sa napríklad orientuje tiež na ten permafrost, na tú aktívnu vrstvu, tak je nás len zo pár ľudí, traja, štyria, ktorí sa tomu venujeme v rámci teda tejto oblasti. No a potom v súvislosti s tým, že vymieňame si napríklad tie data alebo tie informácie <kým> s inými štátmi alebo s inými stanicami, tak na základe toho je asi taká najlepšia výmena, alebo, ak by som povedala, také porovnanie dát s druhou časťou, napríklad Antarktického polostrova. Toto je vlastne tá záveterná strana, ano. takže tam sa to odlišuje z hľadiska napríklad toho, že je tam viac vplyv tej oceánickej klímy, je tam viacej zrážok, je tam aj výraznejšie to oteplovanie v niektorých tých častiach, Takže napríklad to, s nimi sa to dosť porovnáva, práve tá záveterná, naveterná, západná, áno, východná strana iný, iný toho polostrova. Iný režim polostrova. oblačnosti, iný režim zrážok a iný režim teploty. Áno, práve režim. v rámci aj toho antarktického polostrova sa nachádza vlastne dosť tých staníc. Aj keď od nás najbližšia nejakých 70 km vzdušnou mm -hmm. čiarou, argentinská stanica úplne na inom ostrove, ale napríklad z tej druhej vlastne západnej strany, tak tam na niektorých tých ostrovoch to je viacej zahústené tými stanicami. Uh -huh. Takže... A v rámci Európy sú nejakí iní <ský> výskumníci, ktorí sa tomuto ešte venujú? Určite sú, pretože je tam viacero aj stanic, ktoré, zase vlastne iné štáty aj európske, alebo niektorí sa tam teda dostávajú v spolupráci vlastne s inými štátmi, s inými organizáciami zo zahraničia. A keby som mohla spomenúť, alebo aj naše spolupráce s inými európskymi krajinami v rámci teda toho polárneho výskumu, tak napríklad Španielsko, tam som sa aj dostala prednedávnom na mm -hmm. stáž mesačnú, Španielsko, Portugalsko, potom teraz navezujeme aj nejakú spoluprácu so Švajčiarskom, respektíve môj školiteľ. Mm -hmm alebo s Viedňou, s z Rakúskom, ale ako z veľa štátov Európy by som povedala, že je záujem vlastne vôbec robiť ten výskum aj na Antarktide. Aj keď je pravda, že prevaha tých arktických výskumov alebo takých aj dlhodobejších je určite teda na severe, v porovnaní teda s tou južnou Antarktidou. No určite sa... Určite je tvojou snahou sa ešte vrátiť na tento kontinent a nejakým spôsobom domerať si e, dáta do svojej práce. E, čo by si chcela, ak sa ti teda tam podarí e, vrátiť sa ešte raz, čo by si e, chcela ešte tým svojim ďalším výskumom a ďalšími meraniami získať? Takže vždy tým prvotným cieľom je, keď by som sa tam dostala znovu, alebo aj niekto iný, nadviazať na ten dlhodobý monitoring, čiže opäť vlastne tá, tá, tá klasická práca obchádza tie lokality a niektoré teda tie merania, napríklad to som ešte nespomenula, že v rámci tých meteorologických staníc, tak tam tá práca vyzerá väčšinou tak, že sa tam teda stiahujú tie dáta, ktoré sa tam aj celoročne zaznamenávajú, potom sa to vlastne aj na staniceniach si zanalizuje, pretože niekedy to treba buď upraviť, skalibrovať, že sa nájdu nejaké aj väčšie chyby, chyby, keď sú tam tie extrémnejšie podmienky v čase tej zimy čomu sú tie stanice vystavené, potom sú tam tie sezónne merania. No ale okrem teda tejto práce, tak asi by som si viac chcela všimať to okolie v zmysle v tom, že veľa vecí ma prekvapilo, keď som tam bola prvýkrát. Šťastie sa dalo na to pripraviť, ale veľa vecí bolo nových, aj z hľadiska toho prostredia. Mm. Takže chcela by som si z hľadiska toho komplexného výskumu všímať alebo zaujímať sa viacej aj o tých... O viacej o dáta z iných tých vedeckých disciplín, alebo viac to prepojiť aj tie výsledky, interpretáciu. A potom ešte takým špecifikom je, ale to už tam teraz bolo pár rokov aj dozadu, že sa tam začal používať dosť aj dron. Tak napríklad mm -hmm. aj snímky z dronu ukazujú veľmi dobre napríklad aj zmeny tých ľadovcov, z hľadiska tej rozlohy, alebo tej straty tej ľadovcovej hmoty, alebo nejakých snežníkov, čo je vlastne taká forma medzi snehom a zároveň teda ladovcom, že niekoľko teda rokov dlhodoba. A takže určite by som sa napríklad aj o túto časť výsledkov chcela zaujímať napríklad z toho dronu a prepojiť aj s tým vlastne nejak tie, tie svoje tebou, výsledky. Tebou získané dáta a buď teda, že ti to dron potvrdí, alebo naopak, že budeš, budeš patrať ďalej, prečo ten dron vidí niečo iné. Hej. Áno, ale myslím si, že by to mohlo napríklad pomôcť v interpretácii nejakých aj výsledkov alebo tak a Naozaj tie zmeny oveľa lepšie vidieť proste z hora, z ako... hora ako, ako s bežnými Hej. No Budem ti držať palce, aby sa ti to podarilo, Ďakujem. aby si spolu s, s tvojimi kolegami pohla uh, výskum na takto vzdialenej ploche od Strednej Európy a dúfam, že keď teda to bude celé obhájené a tvoje výsledky budú publikované, že sa prídeš s nimi podeliť. <laughs> Dúfam aj ja, ďakujem. Mojou dnešnou hostkou bola pani Lucia Kaplan-Pastiriková, ktorá sa v rámci svojho výskumu dostala až na Antarktídu.